Ona, jak sa volá tá väža? Či toto je to pičovina? Slobody zvierat. Slobody zvierat, To je, game je jeho viera. Lenže škoda, že ho pri srdci zviera. Viera, šávo. Prispánku spiera. Už keď takto sa dáš, neťa džukev o viera. Áno. Takže tento chlapec chodí strašne krivo. Lebo on pije 3 hodiny pivo. A tvári sa, že mu strašne chutí. A teraz je tu som Lenže ty si není žiadny kutil. Je to dáš, aj tak napačný dávaš. Drží cigaretu, ja dám ti cigaretu do ruky. Čo tu svoje muky, mám pošťané tvoje skruky. No čo ešte dáš? Čo ešte dám trafna šutok a nič iné, iba mám. Tento chlapec, jediné čo vieš, je to, že kydáš. Lenže ja som není žiadny 19-ročný paničný Tomáš. Chápeš? Ale nepomôže ti ani game day. Strašne sejmen. Si úplne v piči, ti taký prístav, na ktorý som sa nechystal, že si úplne v piči budeš doma plakať. A potom budeš skryť šatný do plafona skákať, že babka sa flúči do tretej von. Lebo si ani nevieš, čo je to mikrofón. Nevieš ani, čo je to štúdio. Vieš prečo, lebo si obyčajne chulo. Ty si volal bráchov, vybavil si začít do štúdio. Lenže keď ja nedočil, jak nemal ty na to, Trafí benzín. Benzín, lejt. Áno, ale benzín, lebo ty nestráš ani vodičák. Ale preto budeš dierať akorát tak jedinú sústež, a to je oklamčák. Kedy si dal poriadny prístav? Nikdy. Niekdy to odebáme. Nebal som teba, to otázka tvoju matku. Tak to teraz domza, daj mi poriadne, ale ne tak, že každý koľko sa tu odviaže, že jak sa na teba smeje. No, ty myslíš, že Eminem, víš, 8 Mile, tvoj biznis, neviem. 8 Mile, a na jeho reče sa len každý smial. No čo je mi to ľúko, ja som ti to prial, ale aj tak nemáš talent, a si sa iba pojebal. Lebo máme pivo, 3 hodiny a patríš do tej skurvenej petržalskej spodiny. Hlavu noh, to je tvoj brat. Leží a bude tvoj kapaný kamarát. Chápeš, že vám bolo a druhá strana jebala ma tvoj, táto je tvoja mama. A čo to je najmo kupitu? Myslíš si, koľko to má na svojej kopitu? Tam, čo Miro je v Holandsku. Úplne motáš mimo. Úplne motáš mimo, lebo chlapec si asi myslí, že Janko je Grimo. A on si myslí, že Molo ho zašlo pivo. A on si myslí, že Molo je Miko. Ale nevadí čas, dáva si by púkal. No dobre je to. Chlapec mu dáva, že strašný krystalový blok. A to potom vidíme hore. má babky fúka koš. Čo tieme? Strašne veľa to už bude, toto kedy pustím hore. A dobrá, úplne si piči, počúva stiaru. A to je to mnou, a kúpil si stiaru. Bude to párko, alebo to Ja mám jedno, som si zvýšil penu a ošikáru. Ja mám svoju košelu od detka. Čo košovo decka, ty máš do neviem koľko decka. Ale čo dve decka? Ty by si mi aj tak nemal na to dať peniaze, lebo sú iba tvojou, neviem, jak to dá, veličinou. Čo ti jebe, nemáš ani retázku, dá si radšej desinu, nezvrad obidva. Teraz som mal úplne za tým vodku, je v piči, lebo sa nahuli a dal si vodku. Áno, ja som ho tu teraz spravil. Čávo je nacek alebo reper, lebo je holohlavý. Nič, on mi pojičal na ušice a teraz ja mu mám počuť nejaké vyjebané 2 kila. Tvoja mamka, neviem, bardzo tam je aj hníl. Domove sa tam uschováva, straží se psami. Kokotko, myslíš, že šipok je posra. Teraz ho pošle do pice, lebo samo nemá na svoje náušnice. Musím mu ja požičať, chápeš to? Lebo inak by sa mohol dovracať, lebo nemohol byť v hlave bez náušnic a bez picovín. Kokot, čo?
Toto je v piči, čo toto tu je, lebo chlapec od 13 mutuje. Preskakuje mu hlas ako divej ženskej. V piči, ty sa len smej. Radšej dneska nedávaj. Rap radšej nespievaj a nenahrávaj. Nevieš, čo je to štúdio. Ty absolútne netušíš, čo sú to bary, rímy, riadky. Brácho, ne absolútne, ale absolútne. To je pravá slovenčina, ty mi tu ide dirigovať, že ja žijem. Popri tom ty žiješ niekde tam v Risi obracanej. Či obracanej. Ale sa opravím všetko. Chlapec sa to ide Tam na máš obud. tam máš piči, lebo si dal vodku. pri Absolútne. veľkom výkriku po scanej. Povedz žiadne, Chlapec je v piči, dal si polecák zo Salka. Jeho domovina je ťažká Petržalka. Tomu ver. Fudrekova 13. Chlapec repuje ako keby mal 12. Ale to nevadí, chceš patriť medzi nás. Nebudeš nikde, lebo si bratislavský pas. Si čistá hip-hop fakulta. Lenže sorry brácho, lebo ty si... Nanúka, fakulta. Nanúka. Už sa sám zabíja, už ho to nabíja. Ten taký môj teraz zabíja. Primáku, ja začal hneď česky, ale mne to hovorí takto. Že mám vedieť, keby som si doniesol jedno tú pivo. Ty si myslíš, že ja som jak Grimo Krivo. Ale mám te úplne piči, jo. Ja si tu dávam oveľa non-stop hit. Ale ty si mám tegesko party hit. Chlapec, škoda, že ide úplne z cesty, ne už dávať po slovensky, tak ide po česky. Takže na to mrzí, brachu, nejsi moc cesty. Keď dávaš po česky, si ako priebaný piču. Tak potom mňa, tak poď pýta si skús. Ideme Dobre to je, tam, víš? tam, Úplne odničil si to tak. A teraz Marek